Milý Milan, O to obdivuhodnejšie je pravda, že hráte vo filmoch tých sympatických mladých mužov, však ja viem, zdanie klame. No, keby ste mi tak povedali láskavo však, stojí vás to veľa námahy, musíte sa veľmi pretvarovať, keď hráte vo filme. Strašne. Strašne, vy by ste neverili, koľko mi to dá námahy, aby som pôsobil sympaticky, usporiadane, nonšalantne počas celej inscenácie alebo filmu. Ako to dokážete? No, pevnou vôľou. Pevnou vôľou. Predovšetkým snažím sa stále usmievať. Hovorím zásadne hlbokým hlasom. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja vás milujem. To snad nie. Nemyslím, ako príklad. No. Aj teraz, pretože som pred kamerou, ako ste mi povedali, tak sa snažím pôsobiť usporiadanie, sympaticky, šarmantne, Paríž. Hnúšťalikie. Ale nie je to moja prírodzenosť. Ďaleka nie. Ja sa nemôžem dočkať chvíle, kedy konečne prídem domov, zatvorím sa doma v obývačke, odhodím pretvárku do kúta. Z Paríža, po slovensky. Áno. A začnem byť tým, akým v skutočnosti naozaj som, človek jednoduchý, neokrôchaný, skrátka chrápôj. Chápeš to, ne? Takže chápem. Pomoc. Keby si to náhodou nechápal, tak by som ti to mohol vysvetliť, chápeš? Som povedal, že chápem, tak čo sa ondieš? Ja, že sa ondiem? Ja sa ondiem, no to povedz to ešte raz, no povedz. Nepoviem, to som sprostý. No počkaj, kto je sprostý, ja? Nie, tuto Julo je sprostý. Julo je sprostý, môj kamarát. Nechajte ho to tak nemysle. Ty si sadne, lebo ti rozbijem papulu, ty. Nie. Kto je sprostý? Nikto nie je sprostý. Všetci sme múdri. A ja? A ty si z nás najmúdrejší. Tak vidíš, no. Ja som vedel, že my dvaja sa nakoniec dohodneme, ty. Huncu. No vidíte, ale takýto som naozaj len súkromný. Len súkromný. Pred kamerou som milý, sympatický, usmievavý však. Áno, veľmi ste milí, sympatickí. Tak, prečo nehráte záporné postavy, to ja nechápem. No tak tu by v tom prípade nebolo žiadne umenie. A okrem toho, nejaký režisér ma do zápornej postavy neobsadí, ale raz v živote, keď ma niekto obsadil do zápornej postavy, aby som zahral takú zápornú postavu. Ty veríš, ne? Verím. Dobre. Tak o to obdivuhodnejšie je, ako skvelé hráte tých sympatických mladých mužov v tých filmoch, veď tie partnerky za vami len tak šalej, tá Rusalka kvôli vám zmenila povolanie. Stala sa poludnicou. Vy ste to nevedeli dokonca, no? Dá sa povedať, že si pohoršila. Pohoršila sa. Povedzte mi, aj v súkromí sa vám stále, že by nejaká žena kvôli vám takto klesla, myslím spoločensky. No, neviem spoločensky, ale chcem teda povedať, že svoj erotický život som začínal ako veľmi nesmelý, plachý chlapec. Vždy, keď sa na mňa pozrelo nejaké pekné dievča, tak som radšej usilovne klopil oči asi takto. Ja ste videli akurát topánky. No, práve. A raz sedeli sme takto pri táboráku a už noc značne pokročila, takže všetci sa vytratili od ohňa, ostali sme tam už iba... Sedelo tam jedno veľmi pekné dievča, ktoré som povedal. To je dôležité. Áno, lebo tak by táto príhoda vlastne nemala zmysel, ale ona bola skutočne veľmi pekná. Pekné topánky mala. Nie, bola krajšia ako Julo. No a nakoniec sme tam zostali iba my sami traja, teda ona, môj kamarád a ja, a ona sa na mňa pozrela a povedala mi, zostaň. No ja som sa jej pozrel, ako som to robila na to pánky. Opýtal som sa sám. A ona povedala, áno, sám. Tak som konečne zdvihol zrak a opýtal som sa, a na čo? Už, koľko ste to mali rokov vtedy? 32. No
má dosť pochabosť. Dnes, keď máte 33, už by ste sa to nepýtali, pravda? No lenže dnes mi to už ani žiadna nepovie, aby som zostal. Dnes mám skôr iné príhody. Nedávno som sedel v reštaurácii a prisadol si ku mne jeden chlapík, veľmi sympatický na prvý pohľad. A opýtal sa ma, či by si so mnou nemohol vypiť 2 deci vína. Tak som povedal, prečo nie? Tak sme si vypili 2 deci vína, strúhal mi sa mi pokoj, dali sme si ďalšie 2 deci vína. A tak asi po 4. runde mu nále stvrdol zrak, pozrel sa na mňa a hovorí, ty počúvaj, to aby som najradšej zabil. A za čo? Za to, že máte talent? Ale však to by bol justičný omyl. Ja som sa ho tiež opýtal, za čo? A potom vlastne vysvetlo, že vždy, keď jeho žena pozerá televíziu, tak mu hovorí, no pozri sa, ako sa ten kňažko pekne usmieva, ty sa stále mračíš. Pozri sa, ako on spôsobne sedí na koni, ty tu sedíš na starej rozheganej kuchynskej stoličke, ty tu chlastáš od rána do večera a on vypije za celú inscenáciu najviac tak jeden pohárik, aj to iba úchytkom. Skrátka, ten človek mal neodbytný pocit, že som mu zničil rodinné šťastie. Ako sa to skončilo potom? Dobre. Dali sme si ešte asi 2 litre a išli sme k ním na návštevu domov, dvere sme otvorili naopak. Ako sa patrí? Jeho žena vybehla zo spálne a on prvú vetu, ktorú povedal, pozri sa, som ožratý ako Zágo, ale kňažko tiež. Žena sa rozplakala a bolo po ilúzii. Takže sa z toho dostala. No, nie celkom, lebo v tom zhone sme ako si nestihli rozbiť televízor, takže na druhý deň sledovala nedeľnú chvíľku poézie a zahľadila sa do Ameriky. Smoliarka. To vám závidíme. Mne by sa to nikdy nemohlo stať, že by nejaká manželka sedela pri televízore a hovorila tomu svojmu, pozri sa, aký je ten Satinský smiešný a ty, aký si furt seriózny. Pozri sa, aký je ten Julo hlúpy a ty si furt taký rozumbrada. Keby sa vám to náhodou stalo, Julo, tak vám neostáva nič iné, ako vtrhnúť do domácnosti a dokázať, že nie ste ani smiešní, ani hlúpi. No, pritom by som chcel byť.